Jaká byla vaše bezprostřední reakce tentokrát na pozvání do Show na Prahu? Tak bol som veľmi rád, som tu už čtvrtýkrát, takže už to poznám a potešilo ma to ako každé pozvanie. Máte predstavu, na čo sa vás tentokrát bude ptáť pán Kraus? Absolutne netuším, na čo sa ma bude pán Kraus pýtať. Kdyby ste si role vymienili, na čo by ste sa rád zeptali ho? Či ma má rád. A poslední otázka z mojej strany, jak sa cítite teď tady pred natáčením? Dobre sa cítim, ale ma strašne bolí noha. Večer, rád sa vydať. Ďakujem vám. Díky vám.